Ak niektoré veci sami nevlastníme, najčastejšie nám s ich požičaním pomôžu príbuzní alebo susedia. Čo však, ak ich nemajú ani oni? Môžeme si ich kúpiť alebo ich získať za poplatok z požičovne. No je tu aj ďalšia možnosť. Internet. Autor a koordinátor projektu Od komunity SK Marián Repáň. Dokážeme spojiť ľudí, ktorí nemusia sa navzájom poznať, ktorí nemusia bývať na jednej chodbe v rámci bytového domu alebo na jednej ulici v rámci dediny alebo obce, ale ktorý umožňuje si požičiavať od ľudí, ktorí sú v rozumnej dostupnosti na to, aby sa vám ešte tá vec oplatila vyzdvihnúť. Aká však bude ochota ľudí požičiavať svoje vlastné veci iným? Túto otázku si pred spustením služby položil aj jej tvorca. Preto sme aj tom počiatku, kedy sme projekt spúšťali, sa zamerali na podporu neziskových a na oslovovanie neziskových organizácií, ktoré robia v ekologickej oblasti, v oblasti sociálnych vecí, kde sme získali veľmi silný podnet na to, že je to dobrá vec. Takže minimálne len táto skupina ľudí, keby bola oslovená, tak sú to radovo tisíce ľudí v rámci Slovenska a veríme, že ako náhle aj ostatní ľudia v tom uvidia ten ekonomický rozmer, že nemusia vec hneď kupovať na to, aby ju mohli mať k dispozícii vtedy, keď ju potrebujú. Takže aj táto skupina ľudí nájde v tom ten prínos pre nich. Cieľovou skupinou, ktorú má projekt osloviť, sú najmä sociálne a ekologicky zmýšľajúci ľudia a osoby s nízkymi príjmami, no nie len oni. Tá situácia v spoločnosti a v ekonomike je taká, že obrovská neistota panuje medzi ľuďmi, klesajú disponibilné príjmy, rastú náklady a ľudia sa nechcú vzdávať toho štandardu životného, na ktorý si zvykli za ostatné roky. A toto je spôsob, ktorý na jednej strane vám umožňuje využívať možno aj veci, ktoré by ste si dneska nekúpili, lebo na to nemáte reálne peniaze. A toto vám umožňuje tú vec využívať už dneska. A to, že to má dopad teda na jednej strane ekonomický, ktorý som pomenoval, že to má dopad aj ekologický, sociálny, tak je to istý vedľajší faktor celého toho spoluspotrebiteľského nejakého hnutia, ak by som to tak mohol nazvať, kde každý ten človek si môže nájsť to prínosné pre neho. Jeden to robí kvôli ekológii, ďalší to robí kvôli peniazom, tretí to môže robiť kvôli tomu, že chce pomôcť nezištne niekomu tretiemu. Čiže môže to pokryť veľké spektrum ľudí. Zmenšiť riziko zneužitia systému požičiavania majú viaceré bezpečnostné opatrenia. Jedným z nich je možnosť požadovať depozit. Ak si ja od vás niečo požičiam, vy po mne môžete žiadať bezpečnostný depozit v ľubovoľnej výške, ktorý, keď vám vec vrátim v neporušenom stave, mi vy vrátite. Ďalší spôsob je napríklad ten, že užívateľia si môžu zvoliť medzi dvoma formami tej účasti na projekte. Jednou, že budú neoverení a druhou, že budú overení užívateľia. A spomeniem tretí, štandardný, zmluva o výpožičke, právny dokument, ktorý majú užívateľia k dispozícii. Užívateľia sa stretnú, odovzdajú si požičiavanú vec, podpíšu zmluvu, tak toto prebieha. Po spustení projektu boli na požičanie k dispozícii najmä knihy. Neskôr pribudli vrtačky, kosačky, športové potreby a aj bicykel. A dokonca zhruba po 3 týždňoch fungovania osobné auto. Takže záleží na každom z nás a každý z nás má tú hranicu niekde inde, čo je ochotný a schopný ešte požičiať a podľa toho teda sa tam aj dané veci nachádzajú.